Ahojte, máme nové dvere. A prečo? Poďte, tak to vám poviem. Takže prečo nové dvere? Nové dvere preto, že my tu žijeme vlastne na kopci, kde neustále fúka je veterno. Mali sme staré plastové dvere, ktoré už vlastne za tých 17 rokov skončili svoju životnosť, nedali sa doladiť, nedali sa pretesniť, nedali sa doštelovať, pišťali, vrieskali a dokonca, ak sme nezamkli, tak sa nám samé vplyvom vetra vlastne otvárali. A tak sme si povedali, že musíme dať nové dvere. Prečo dvere od LME? Možno teraz mnohých sklamem, my sme nesnorili po internete, nehľadali najlepšie recenzie, my sme totižto tie dvere už poznali, pretože ich má náš bubeník Janči. A my sme tie dvere obdivovali, veľkokrídlové, krásne, pevné, s otváraním na prst. Čiže my sme išli do toho s tým, že už sme vedeli, že to budú dvere šiko. Čo sa nám najviac páčilo na tých dverách je to vlastne, že oni sú ďalším bezpečnostným prvkom, takže aj poisťovňa sa na váš dom už potom pozerá úplne iným pohľadom. A pozor, tieto dvere majú ešte jeden, čo sme si my všimli, vedlejší efekt, ale veľmi pozitívny. Nám začal dom úplne inak kúriť, menej. A na úplný záver chcem poďakovať firme LME za super a pre nás najsuper dvere. Ďakujeme. Ďakujeme za dôveru, určite budete spokojní. Ďakujeme.